Byť Slovákom to nie sú slová. Byť Slovákom je stav. Byť Slovákom je dobré ráno. Byť Slovákom je matka po slovensky. Aj otec, aj syn, aj krv a mozole. Byť Slovákom to nie je iba Slovensko. To je aj motika i roľa, tam ďaleko či blízko, spomienka na starého otca, na citory, ktoré sa po slovensky vedeli rozochvieť. Byť Slovákom sú aj pečené krumple, hoci nie slovenské, aj salaš, aj Bože, ďakujem ti, aj čistokrvné rána, aj jatriaca sa rana. Byť Slovákom tak menej slovenský. Byť Slovákom je aj byť Slovákom tam. Lebo byť Slovákom to nie sú slová, ale stav, ktorý sa žije a nemeria skrz všetko, čo povedali iní, múdrejší ako autor tejto básne.